Paulína Prášilová, na ľavé líce. Ja, Kristína Mišková, som dcéra obávaného matematikára Jána Mišku. Učí na našej škole a navyše učí aj mňa. Rozprávať o tom, čo to znamená mať tatka matikára, je asi zbytočné. Tú hanbu treba zažiť na vlastnej koži. Vtip je v tom, že keď sa niektorej učiteľke nepáčilo niečo, čo som urobila, ako som sa pozrela, alebo niečo, čo som napísala, okamžite o tom otec vedel. Niekedy vedel dokonca viac ako ja. To, čo sa v posledných mesiacoch dialo v triede, by nebolo také zlé. Ibaže